Pan trenér, máme za sebou úvod přípravy, zo pár tréninků, jeden modelovaný zápas. V jakém stave, v jaké fázi jsme aktuálně? Tak chlapci pocítí už trošičku únavy, máme za sebou 5 tréninkových jednotek. Proto jsem tak situoval, aby jsme tento víkend si zahrali ještě něco super, máme modelovaný zápas, aby byli zapojeni všetci chlapci a mali 90-minutovou záťaž. Tak jsme ještě na začátku, takže byla tam ta únava, takže ještě jsou není taky energický, ale v této fáze přípravy je to ještě normálné a samozřejmě urobím si analýzu z tohto videa, boli tam velmi dobré momenty, ale musíme se opět vrátit k tým věcem, které nás zdobily v jesenej části, ale na to máme ještě priestor. Je samozřejmě velmi skoro hodnotit, ale zapojili se 4 dorastenci do týmu, bol tu jeden hráč z Česka na skúške, dá sa k tomu niečo povedať, počítate s chalanmi do ďalšej prípravy? Tak je to normálne, že chlapci v prípravnom období, či už z okolia, alebo aj z nášho dorastu, kde sú takisto kvalitní hráči, dostanú priestor medzi mužmi, je to trošku vyšší level a je to veľká škola pre nich, aby videli, jak sa hrá ten mužský futbal a aby oni tak pracovali na sebe, aby to neboli iba na nejakú časť tej prípravy, ale aby dosahovali takú kvalitu a zlepšovali sa, aby mohli posilniť to mužstvo a samozrejme robili dostatočnú konkurenciu chlapcom. Ďalší program, ten najbližší aký? Najbližší program zajtra majú chlapci voľno, čiže nedeľa. Pondelok začíname dvojfázovým tréningom, útorok takisto, stredu nás čaká už zápas so Skalicou. A ďalší zápas máme prípravný v sobotu s Olomoucom, tu máme na tento najbližší týždeň. A ďalší týždeň už nás čaká sústredenie v Nymburku, kde nás čaká trojička zápasov s českými mužstvami. Je to Liberec, Slavia a ukončíme to so Spartou. Následne sa vracame naspäť do Trenčína.